Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Naposledy sme si predstavili akumulátorovú kosačku od firmy Narek z rady Camouflage a dnes si predstavíme ďalšiu novinku rovnako od firmy Narek z rady Camouflage. A neverili by ste, že v tejto malinkej škatulke sa ukrýva akumulátorový vyžínač od firmy Narek, ktorý si v dnešnom videu vyskúšame. Tak milí priatelia, akumulátorový vyžínač od firmy Narek z rady Camouflage mám už poskladaný. Toto celé sa zmestilo do tej malinkej krabičky. A poďme sa teraz pustiť do popisu. Mimochodom tá montáž nebola vôbec komplikovaná, aj keď som si pomohol manuálom pri montáži týchto častí, ale zvládne to naozaj každý bez problémov. Tak poďme sa pustiť do popisu. Začal by som od spodnej časti, kde máme túto navíjaciu hlavicu, odkiaľ nám trčí iba jeden silón, čiže máme tu iba jeden vývod. V balení boli aj dve náhradné navinuté cievky so silónom, čiže dokopy ich máte až 3, čiže jedna bola založená a dve boli pribalené. Tá výmena je úplne jednoduchá, zatlačením týchto dvoch tlačidiel na jednej a na druhej strane si to vyberiete a vymeníte. Ale meniť to nejdeme, lebo to máme celé. Potom tu máme tento zadný čierny ochranný kryt, ktorý vyzerá z odolného plastu, čiže ako môžete vidieť, určite čo to zvládne, ako aj pri tej akumulátorovej kosačke, ktorú sme si minule skúšali. Potom tu máme ešte nôž na orezávanie prebytočného silónu, takže to tam ešte máme. Potom v tejto prednej časti máme ochranu pri kosení okolo stromčekov alebo pri múrikoch, aby ste si nezodrali to lanko, tak máte tu pekne doraz, ktorý si viete aj jednoducho, no neviem či jednoducho, či mi to pôjde jednou rukou, ale pôjde. Takto si to stiahnete a po prípade si to vytiahnete. Máte tu doraz, sú tu také dve vybratia, do ktorých vám to zapadne a máte to tým pádom zaistené. Potom tu máte ešte takéto dve kolieska, keď kosíte pri hraniciach trávnika, ale to si všetko ukážeme, vysvetlíme. Takže to je veľmi dobré, že tam tie kolieska sú. Potom túto prednú časť si dokážete polohovať, tuším tam bolo 7 tých poloh, takže takto až do tejto polohy, čiže 90 stupňový uhol, že je to naozaj celkom fajn, variabilné. Máme tu v prednej časti aj elektromotor, ktorý si myslím, že nebude bezuhlíkový, čiže bude tam klasický elektromotor. Potom tu je hliníková tyčka, ktorá je teleskopická, takže jednoducho si to odomknete a môžete si to uskladniť. Čiže zaberá to naozaj veľmi málo miesta, čo ma veľmi teší.
a veľmi rýchlo si to viete vysunúť. Potom v tejto časti máme jednu rukoveď, ktorá sa dá takisto polohovať. Máte tam niekoľko poloh, čiže až odtade to až po druhú stranu. Čiže tiež pri tom uskladnení je to výhoda, že vám to nezaberá veľa miesta. Ďalej si vieme polohovať pomocou tohto tlačidla aj celú rukoveď o 90 stupňov. Čiže to tiež využijeme pri kosení tých hraníc toho trávnika. To si tiež ukážeme. Prejdeme teraz na rukoveď, ktorá je kompletne celá pogumovaná, čiže pohodlne sa to drží. Ešte tu máme dve tlačidlá. Jedno je poistné, čiže bez zatlačenia poistného tlačidla ten vyžínač nespustíte. Takže posuniete toto poistné tlačidlo, zatlačíte hlavné tlačidlo spustenia. Nemám teraz okuliare, tak nejdem to veľmi spúšťať. A potom tu máme ešte priestor pre akumulátor. Tak, myslím, že sme si povedali všetko, hmotnosť vám neviem takto povedať, dávam to do popisu videa, ale nie je to vôbec nejaké ťažké. Ešte som zabudol šírku záberu, ktorá by mala byť 30 cm, čo je naozaj celkom slušné na takýto malinký vyžinač. A povedali sme si už dosť, poďme to vyskúšať, zapriahnuť do roboty. Minule sme si niečo pokosili kosačkou, tak poďme si teraz dokosiť tie časti, kde sa kosačka nedostala. Mám tu tieto čučoriedkové záhony, okolo ktorých, ako môžete vidieť, máme takú vyššiu trávu. Tak idem to vyskúšať najskôr na tom, že mám tu vpredu tento doraz, ktorý ma bude pekne odtláčať od toho záhonu. Už podľa toho zvuku viem, že ten vyžinač má naozaj veľmi dobrý výkon, tak poďme kosiť. Tak, čo to som pokosil okolo záhonov aj okolo toho betónového múriku, tá vzdialenosť je nastavená naozaj dobre, čiže nestalo sa, že by mi nepokosilo, keď som prišiel na doraz s tým dorazovým drôtikom. Tak poďme si vyskúšať ešte teraz tie kolieska. Ja si to musím upraviť, čiže toto si dám na tento uhol. Toto si otočím takto a mám to pekne pripravené. Takže je to, vyzerá to teraz asi takto. Počkajte, okuliare si dám. Neviem, či to vidíte, túto čiarku, ale pekne to zobralo a poďme si vyskúšať pokosiť hranicu medzi trávnikom a betónovým obrúbnikom. Yeah.
Tak vyskúšali sme si pokosiť aj tie hranice toho trávnika. Tamto myslím si, že išlo úplne bez problémov. Ten vyženač je naozaj riadne silný, takže určite majte okuliare. A idem si ešte pokosiť nejaké veci aj tam okolo vyvýšených záhonov. Myslím, že ten akumulátor sa mne podarí vybiť na to, koľko mám pokosiť aktuálne, lebo aj minulé sme mali riadne sucho a stále neprší, takže poďme čo to pokosiť, aby sme trošku zahriali ten elektromotor, ale pochybujem, že ten akumulátor sa mi podarí vybiť. Tak, čo to som pokosil a ako som to už viackrát spomínal, ten výkon je naozaj veľmi dobrý. Samozrejme, že nie je to na kosenie nejakej polmetrovej trávy, ale keď potrebujete dokosiť nejaké takéto miesta pri múrikoch, ozaj hranice toho trávnika okolo detského ihriska, tak na to je tento akumulátorový vyžinač ako stvorený. Tak keď konečne nám už zaprší, tak sa opäť vrátime k tomuto akumulátorovému vyžinaču, rovnako sa vrátime aj k tej akumulátorovej kosačke od firmy Narex Rady Camouflage. A ja vám tým pádom ďakujem za pozretie tohto videa, ak by ste mali nejaké otázky, píšte do komentára. Ostatné veci, čo som vám nespomenul, ak som niečo zabudol, tak vám dám do popisu tohto videa a my sa vidíme na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neobrátite náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.